Kedysi dúškom pieli sme vás nápoje slávne, korunované vinetami, na ktorých všetky reči sveta svietili ako drahokami. Toto bol citový náš zemepis. Cez kvapák vašich zväčšiúce skládívali sme sa ponad oceány a naša duša vami vedená, jak námesačná šírim svetom šla. 42 rumov ochutnávať, 42 koňakov ovoniavať, to bola, Bože, to bola sloboda. To bol univerzalizmus, veľký pocit života. Kto hľadá v alkohole iba mok na uhášanie smedu, ten nevie, čo je to viesť dušou krok. Ten nevie o úžasnosti rozletov, ten pozná len ľudskú prízemnosť a ľudskú biedu. Čím väčšia múdrosť do človeka vstúpi, tým väčšmi skláňa sa pred mágiami liehu, ktorého s istotou čarokrásnou prevážajú to odsnak snu. Tam od breha k brehu. Bacardi. Meno tvoje v mysli zostalo mi, hoď dávno s jazykami zmizla tvoja chuť. Teba som si bol jak snúbenicu vybral, keď som si volil medzi milenkami a ty si hore srdcom stúpal mi. A teraz nie te už. Si navždy medzi tým, čo sa mi navždy prepadlo do nenávratna. Nie moje hrdlo túži za tebou, lež duša moja po tebe je hladná. Človek, keď sa raz dotkne oblakov, už nemôže sa zmeniť na červa, čo hrýva sa len do zemského blata. 42 slávnych koňakov, to nebola vec moja osobná. To bola ľudstva perióda zlatá. To bolo spíjanie sa s nesmiernosťou a svaly pukali a srdce prasknúť chcelo. Duch obýmal sa s boskou velebnosťou, hoď spod stôl padlo telo. Dívať sa na tie rady štíhlých fliaš, ktoré si zakladali na starobe, to bola poézia, to bola krása krás, to boli dejiny, kde doba posiela pozdrav dobe. Od veľkých chvíľ, keď mužmi sme sa stali, takéto rozprávky sme prežívali a globus brávali sme do rúk butelky a objímali v nich svet celý šíri a úsmev perami nám lomcovali jak výkor nevysloviteľnej sily a chodievalo sa dole schodmi a zbožne sedelo sa ako v chráme, keď z fliaštých vystúpili ohnivé jazyky a na hlavy nám sadali a čaše spievali jak melodráme a zostupoval k nám Napoleon v tom nápoji, čo niesol meno jeho a my naozaj videli sme jeho tvár, aj počuli sme výskot Paríža, keď z tých istých sudov pripíjal na slávu cisára Šarmantného. Ani nebude dobre na svete, kým ruky, ktoré plnia náboje, nenavrátia sa k uplneniu fliaž. Prečo má tiec len krv? Nech tečú nápoje. Nech miesto hromobitia kanónov je počuť krotký cengot fliaž. Vzývam ťa meno Bacardi. Privolávam ťa Martel, Hennessy a jej rum. Príďte zazaujať svoje miesto po duše moje klembu gotickú, kde teraz čierne svoje siete pradú pavúci strašný dúm.